Modlite sa, sestri a bratia, aby sa moja vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, na slávnosť svätých apoštolov Petra a Pavla kladieme na tvoj oltár obetné dary a hoci nás veľmi zarmucujú naše poklesky, predsa máme nádej, že nás zachrániš pre svoju dobrotu skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. I s duchom tvojím. More srdcia. Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo nás naplňuješ radosťou z apoštolského diela svätých Petra a Pavla. Jeden nás učí vyznávať vieru a druhý nám objasňuje jej tajomstvá. Peter zhromaždil prvotnú cirkev zo synov Izraela. Pavol sa stal učiteľom viery pre všetky národy. A tak obaja moci odlišným spôsobom zhromažďovali jednu Kristovú rodinu. My ich spoločne uctievame, ako si ty obok spoločne oslávil. Preto ťa so všetkými anjelmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Dominus
každé tvoje stvorenie. Lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko. A ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvoju menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Vyznajme tajomstvo viery. Pane, vedieme tento chlieb a pijeme z tohto kalíka, zvestujeme tvoju smrť, kým neprídeš v sláve. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného učenia tvojho Syna i jeho slávneho zmŕtvychvstania na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zriadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj ňu obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ústavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom i jej ženíkom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätými veľkniežatami Petrom a Pavlom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoja spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Bernarda a jeho pomocného biskupa Marka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud.
Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskovo priveď k sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry všetkých, ktorí tvojej milosťou vyšli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy, skrze nášho Pána Ježiša Krista, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Per ipsum et cum ipso et in ipso est ibi Deo Patri omnipotenti in unitate Spiritus Sancti omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Spoločným zvolaním Amen sme povedali, že veríme, že Boh poslal svojho Syna, ktorý svojou smrťou nás chce priviesť k svojmu Otcovi. Kríž je pozvanie. Buďme ako jedna veľká rodina, príjmime toto pozvanie jedným hlasom, jednou dušou a jedným srdcom volajme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udiel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy chránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na mieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daru pokoja jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánu, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja a láska.
snímá hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostin baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel do môjho stredu, ale povedz ma slovo a duša mi zdraví.